Pekne vás pozdravujem, tu Volodymyr Barber. Priatelia, týmto videom by som vám chcel ukázať, že ako môže vyzerať bežný pracovný život človeka, ktorého práca baví. Jasné, každý robíme niečo úplne iné, niekto robí toto, niekto robí hento, niekto robí tamto. Principiálne každý ale tú svoju prácu môže pretaviť do niečoho, čo ho fakt reálne bude baviť a naplňať. Ja som to tým, že ma moja práca baví a že som sa nejakým spôsobom do nej zamiloval, tak som to dotiahol až sem. Chodím po Československu, edukujem ľudí a odovzdávam môj pohľad na tú moju prácu, na barberstvo, barbering, strihanie vlasov, hej, a tam som sa dostal, že ma to v konečnom výsledku baví. Dneska sa nachádzame v Ružomberku na jednodňovom školení s 20 študentami a môžeme sa ísť rovno pozrieť dovnútra, nahliadnúť, že akým spôsobom si môžeme vysvetľovať, čo môže byť ten point, na základe ktorého sa dostaneme tam, že nás práca baví. Ja som veľmi rád, že tu na Ružomberku niečo také je konečne prvýkrát. Dúfam, že nie je posledný a dalo to tu takú trošku inú atmosféru a konečne sme spojili tú komunitu barberov. Bol som na školení, ale toto je proste od úplného toho začiatku iné. Cez ten strih, možno aj cez to, že sa Volodymyr s nami baví tak priamo, ako s nejakými kamošmi proste, že ako keby sa poznáme dlhšie a není to také cudzie, že cítim sa asi tak príjemnejšie ako možno na nejakom inom školení. Na Vladkovi sa mi strašne páči jeho kreativita v práci a to, aký je kreatívny vždycky pri každom strihu. Vždycky tam zakomponuje niečo, čo ma prekvapí, ako to bolo aj dneska. A naučil som sa novú techniku, čo sa týka strihania nožnicami alebo strojčekom. Všetci sa budeme snažiť niečo si zobrať z každej veci, čo nám povedal a nejak to zapojiť aj do našej práce. Is it only a dream? Priatelia, ja by som sa chcel poďakovať na záver dňa všetkým nadšencom, ktorí boli dneska súčasťou jednodňového školenia. Nadšencom pretože boli zapálení, pýtali sa stále nejaké nové otázky a boli hlavne ľudskí. Ja by som povedal, že ľudskosť dneska chýba jak soľ. A neznamená, že keď niekto je lepším barberom, alebo kto je lepším barberom? Ten, čo má viac followerov na Instagrame, alebo ten, čo má viac strihov denne? Nikto není nič viac, nič menej a ja si dovolím povedať, že ľudskosť dneska tu úplne medzi nami fajnovo žila a ja sa z toho neskutočne teším, pretože sme utužili komunitu. Zväčšili sme ju o mnoho viac nadšencov, minimálne o 20 nadšených študentov a barberov, ktorí dneska boli súčasťou jednodňového školenia. Veľmi pekne vám ďakujem z celého srdiečka, že ste sa pýtali, že ste sa mali chuť zastaviť, že ste mali chuť docestovať, naučiť sa niečo nové a hlavne ďakujem vám, ktorí to pozeráte doteraz. Prajem vám všetko len to najlepšie a jak vravím vždycky a budem vraviť do ostrihania. Ahoj!